Babinové. Ty, za to ide zás tam. A prichádza 23 členný peletón podľa mojich informácií od rozhodcu. Na druhom mieste so štartovným číslom 53 a na treťom mieste so štartovým číslom... Takže druhé miesto Habrat Mačej, KTC Krosno s časom 1:49:45 a tretí je Mačej Štepánik zo Žešova s časom 1:49:50, teda s 5-sekundovým odstupom. Ale zatiaľ nikto iný. Ďaleko. Čo? Dvaja? Neviem, či vedľa seba, či kto to bol, ale dvaja. Hej? Ide Tomáš. Takže máme prvé 3 miesta. Adrian Babič, Unitrek Poprad, druhé miesto Mačej Habrat, KTC Krosno, tretie miesto Mačej Štepánik zo Žešova. Len povieme, že Adrian Babič